Jedna z vecí, ktorú som si naozaj oblúbil pri testovaní inteligentných hodiniek sú metriky, pomocou ktorých môžem optimalizovať svoj tréningový stav alebo minimálne dostávam nejakú spätnú väzbu, že či keď cvičím, či to preháňam, nepreháňam, či to má nejaký zmysel, nemá to nejaký zmysel. A super je, že to môžem dostávať aj ja, čo nie som profesionálny športovec, ale som jednoducho rekreačný športovec a zároveň človek, ktorý by rád posunul svoju kondíciu na ďalšiu úroveň. Ja som Roman a v tomto videu sa pozrieme na funkcie, pomocou ktorých môžeš optimalizovať svoj tréningový proces a zároveň zlepšovať svoju kondíciu. Ako som hovoril ono tie funkcie, podľa toho ako tak prezentujem, že optimalizovať tréningový proces, zlepšovať kondíciu, že môže to tak vyznievať, že toto sú funkcie, ktoré sú určené naozaj iba pre nejakých profesionálov, ale nie je tomu tak. A naozaj sú to v podstate funkcie, ktoré môže využívať kdokoľvek, kto má kompatibilné Garmin hodinky trénuje a zároveň chce sa posúvať niekam ďalej. Tak hodinky vedia vyhodnocovať nejaké metriky a na základe toho ty potom sa môžeš dozvedieť, že či trénuješ správne, respektíve, že čo možno že zlepšiť. Lenže, ako to už býva v prípade Garmin hodiniek, funkcie, o ktorých bude toto video, nie sú dostupné úplne vo všetkých Garmin hodinkách, ale iba v niektorých modeloch. Naozaj v prípade Garminu, ak aj sleduješ moje video, ktoré tak si asi všimol, že tam je to taká trošku alchímia, že Garmin má toľko funkcií, a na základe toho, že aký produktový rad vydá, komu je to určený, tak na základe toho si tak povie, že OK, zoberieme niečo z tohto, zo zdravotných funkcií, zoberieme niečo zo športových funkcií, tréningové metriky, no dobre, je im to treba, nie im to treba a stále to mení. Každopádne situácia sa zlepšuje a tieto tréningové analytiky postupne prichádzajú aj do lacnejších hodiniek. A túto okolo mňa vidíš zoznam hodiniek, ktoré práve podporujú funkcie, o ktorých bude toto video. Takže poďme na to. Funkcie, ktoré môžu ti pomôcť optimalizovať tvoj tréningový proces, rozdelil by som ich do dvoch funkcií, ale funguje to tak, že hoci sú tieto funkcie na seba veľmi naviazané, tak v niektorých hodinkách je to tak, že majú iba jednu funkciu a niektoré hodinky majú obe funkcie. Prvá funkcia je tréningový stav a pokiaľ máš kompatibilné Garmin hodinky, plus s nimi nejakú dobu trénuješ, optimálne teda, že buď behaš alebo bicykluješ, tak potom by si mal vidieť priamo v mobilnej aplikácii Garmin Connect taký widget, že tréningový stav, pomocou ktorého sa môžeš dostať k tejto funkcii. Pokiaľ ho tam nevidíš a naozaj máš kompatibilné hodinky, odporúčam ísť z dobočného menu viac, tüknúť na štatistiky výkonu a vybrať si položku tréningový stav. V rámci tréningového stavu Garmin hodinky vyhodnocujú tvoje zaťaženie počas uplynulého obdobia a na základe toho potom vedia vyhodnotiť, že či z hľadiska tvojej kondície je tvoj tréning produktívny, neproduktívny, či sa zvyšuje tvoja kondícia, udržiava sa alebo regeneruješ, alebo si neproduktívny, čo sa teraz deje aj mne, pretože sa snažím behať alebo pripravovať sa na polmaratón, kde mám určitý typ tréningov, ktoré z hľadiska budovania kondície, no Garmin to vyhodnocuje, že som neproduktívny. Každopádne, nenechaj sa tým odradiť a aj na základe tých informácií, ktoré ti hodinky dajú, vieš zlepšiť tvoj tréningový stav. Garmino hodinky vyhodnocujú tréningový stav na základe tréningovej záťaže a takisto aj hodnoty DO2 max. Čo sa tréningovej záťaže týka, tak tam sa využíva metóda EPOC, ktorá je založená na nadmernej spotrebe kyslíka po ukončení cvičenia. V praxi to znamená, že po každom cvičení, pokiaľ máš kompatibilné hodinky s touto funkciou, si vieš pozrieť, že akú záťaž pre tvoje telo dané cvičenie predstavuje. Táto záťaž vyjadruje, koľko práce musí telo vykonať, aby sa po danej aktivite zregenerovalo. No a Garmin hodinky spočítajú v podstate tréningovú záťaž za posledný týždeň, čo znamená, že spočítajú všetky tieto hodnoty za cvičenia, ktoré si vykonal za uplynulých 7 dní. Ako som hovoril, tak do uvahy sa berie aj hodnota VO2 max, ktorú hodinky vedia vypočítať na základe cvičenia, pričom najpresnejšie sa vyhodnocuje na základe vonkajších aktivít, ako je behanie a bicyklovanie. A ty si vieš potom porať v aplikácii Garmin Connect, že aká je tvoja 7-dňová záťaž a takisto aj aké sú odporúčané hodnoty, pretože je tu nejaká minimálna hodnota, nejaká maximálna hodnota z hľadiska odporúčaní, pričom cieľom je, že naozaj pokiaľ chceš, aby bol tvoj tréningový proces zmysluplný, tak aby si sa držal z hľadiska tej záťaže niekde medzi. Teda aby si to neprehnal, lebo vtedy sa môžeš pretrénovať, respektíve pokiaľ budeš pod nejakou minimálnou odporúčanou záťažou, tak sa môže stať to, že tvoj tréningový proces nebude mať zmysel, pretože jednoducho tá tvoja kondícia sa bude postupne strácať kvôli tomu, že málo cvičíš. Takže toto je prvá funkcia, tréningový stav, ktorý ti vie dať naozaj nejaké základné odporúčania na základe toho, že asi v akej intenzite by si mal trénovať aby to dávalo nejaký zmysel. Ako som hovoril, máš tu nejakú informáciu, že či sa zlepšuješ, alebo si neproduktívny, ale do úvahy treba brať aj to, že čo je tvojim cieľom. Pretože niekedy jednoducho budeš potrebovať trénovať napríklad dlhodobo pomalé behy, aby si si vytvoril aerobný základ a v takom prípade ťa bude Garmin Connect buzerovať, že si neproduktívny, lenže naozaj je to o tom, že to je teraz tvoj cieľ. Ak sa rozprávame o ideálnom stave, že teda OK, idem zlepšovať svoju kondíciu, tak vtedy by si mal mať správne vybalancované tréningy na základe toho, že budeš mať dostatok mierne aerobných, vysokoaerobných a takisto aj veľa anaerobných cvičení. A s určovaním tejto metriky ti potom môžu pomôcť niektoré hodinky, ktoré majú funkciu zaťaženie tréningového stavu aj s konkrétnymi odporúčaniami. Tam už naozaj dá sa to prezentovať, že to je ako keby taká nadstavba toho tréningového stavu, pretože k dispozícii máš nové obrazovky a v rámci nich si vieš potom pozrieť, že koľko si mal naozaj konkrétnych cvičení s dôrazom na anaerobné, vysokoaerobné a mierne aerobné cvičenia. V takom prípade, pokiaľ ja teda si pozerám to, čo vidím na obrazovke a čo vidíš aj ty na dokrutkách, tak na základe toho ja by som mal teraz robiť viacero anaeróbnych cvičení. To znamená, že napríklad by som si dal nejaké intervalové behy, aby sa moja srdcová frekvencia pohybovala v tých vysokých hodnotách. Ale ako hovorím, mám nastaveného Garmin coacha a ten ma teraz cepuje, že naozaj aby som proste behával pomalé behy, takže musím si vybrať, že čo budem počúvať. V rámci týchto extra obrazoviek, o ktorých hovorím, si môžeš skontrolovať, že... Ako je vyskladaný tvoj tréningový proces za posledné 4 týždne? A to z hľadiska toho, že ako moc cvičíš anaerobné aktivity, vysokoarebné alebo mierne aerobné. Zároveň si vieš pozrieť aj históriu jednotlivých cvičení, aby si videl naozaj, že ako si to mal vyskladané a aký bol prínos jednotlivých typov cvičenia, pretože ako môže vidieť aj v v prípade niektorých cvičení je to o tom, že regeneruješ, v prípade iných napríklad posilňuješ svoje tempo alebo cvičíš prahovú hodnotu, respektíve zlepšuješ anaerobnú kapacitu. A s týmto potom súvisí aj funkcia účinok tréningu, ktorú v prípade, pokiaľ máš, opäť sa budem opakovať, ale treba to spomenúť, pokiaľ máš kompatibilné hodinky, tak v histórii cvičení si môžeš skontrolovať v celkovom sumáre, že aký prínos z hľadiska aerobného a anaerobného účinku má dané cvičenie. V oboch prípadoch môže dostať od 0 do 5 bodov, pričom pokiaľ máš napríklad hodnotenie účinku na úrovni 2 až 2,9 boda, znamená to, že udržiavaš svoju kondíciu, či už hľadiska aerobného alebo anaerobného, ale pokiaľ napríklad máš 5 bodov, tak to znamená, že presahuješ svoje hranice a to už je taká vec, na ktorú by som si ja osobne dával pozor, pretože môžeš prestreliť svoje limity a mohlo by to napríklad viesť k nejakému pretrenovaniu alebo nedaj Bože aj zraneniu aplikácii Garmin Connect nájdeš k jednotlivým funkciám, o ktorých som hovoril v tomto videu popisky. Je to aj pekne v Slovenčine, takže na základe toho si môžeš naštudovať túto problematiku viac do podrobností, aby si potom ju možno lepšie pochopil a vedel sa podľa nej lepšie orientovať z hľadiska optimalizácie svojho tréningového procesu. Ako hovorím, je to funkcia, ktorú možno, že nevyužije úplne každý používateľ. Na druhej strane, pokiaľ patríš medzi tých používateľov, ktorí v rámci trénovania radi zbierajú nejaké dáta, ktoré na základe vyhodnotenia potom vedia pretaviť v užitočnú spätnú väzbu, tak toto je jedno z riešení a čo sa mi páči, je, že máš to zabudované priamo v hodinkách a priamo v mobilnej aplikácii, ktorá je k hodinkám. Nie je teda potrebné používať niektoré z aplikácií tretich strán, ktoré áno, existujú, ale predsa len sú to nejaké kroky navýše, ktoré musíš urobiť. Uvediem ešte príklad z praxe, ako som pomocou tejto funkcie dokázal pochopiť môj tréningový proces, respektíve ako som pochopil, že prečo sa mi zhoršuje kondícia aj napriek tomu, že behávam prakticky stále rovnako, respektíve z hľadiska behu sa snažím posúvať ďalej. Ale celé to bolo postavené na tom, že pred koronou sme chodevali s chalami hravať futbal, potom behával som, plus som sa aj častejšie prechádzal. A keď som analyzoval jednotlivé tieto zložky môjho tréningu, hoci vtedy som to až tak nevnímal, tak vtedy som si práve uvedomil, že ten futbal to bol v podstate taký intervalový tréning, pretože bolo tam mnoho šprintov, na základe ktorých som potom ja osobne trénoval a na kapacitu. Beh to v mojom prípade väčšinou behávam na tej úrovni vysoko aerobnej kapacity a chôdza to bola tá mierne aerobná kapacita. No a tým, že v podstate som z môjho tréningového procesu odstrihol aj futbal, a zmenšil som intenzitu chôdze, respektíve jej objem, ostal iba beh, tak je zjavné, že ten tréningový proces v môjom prípade prestal byť vyvážený a začalo sa to prejavovať aj poklesom klasom kondície. Čiže naozaj toto je taký drobný príklad z praxe, ale naozaj môže to byť vec, ktorá aj tebe potom pomôže uvedomiť si niektoré tie prepojenia medzi jednotlivými vecami, že možno to ani nebere, že je to súčasť tréningu, ale tieto aktivity robíš budeš si to sledovať pomocou hodiniek a naozaj potom lepšie pochopíš, že aký majú vplyv na celkový tréningový proces. A dodám, že aj tréningová záťaž a takisto aj zameranie záťaže, tak hodinky to vyhodnocujú na základe tvojej histórie aktivít, čiže jednotlivé tie parametre, ktoré ti tam zobrazujú, aj tie odporúčania, ktoré sa tam zobrazujú, tak sa prispôsobujú vlastne tvojej aktuálnej kondícii a tvojej histórii cvičenia. Mňa by zaujímalo, čo si o takýchto metrikách myslíš ty. Či sú so to funkcie, ktoré možno by si chcel využívať, alebo ich využívaš a pokiaľ ich využívaš, daj mi vedieť, že aké metriky využívaš, či Garmin alebo nejakú inú aplikáciu. Alebo tiež mi daje vedieť to, že pokiaľ si ten typ používateľa, pre ktorého tieto funkcie neprinášajú nejakú pridanú hodnotu, pretože jednoducho sa nechce riadiť nejakými dátami a je to o tom, že teda preferuješ cvičiť, behať iba pre radosť a úplne ti to stačí. Bez ohľadu na to, aký je názor, pokiaľ mi ho napíšeš do komentára, budem za to vďačný. A keď sa ti toto video páčilo, daj like a keď chceš sledovať našu tvorbu aj naďalej, daj odber, nás to poteší a vidíme sa opäť zase pri nejakom ďalšom videu zatiaľ. Ahoj!